Môže Boh zomrieť? Je Ježiš na kríži rovnaký mýtus o zomierajúcom Bohu, ako je Osiris, Fénix, Maui či Dionyzus? Zmŕtvychvstanie Ježiša Krista môže byť buď hoax, vymyslený jeho následovníkmi, alebo to môže byť skutočnosť. V tomto videu ti poviem 5 dôvodov, prečo Ježiš naozaj stal z mŕtvych. Poďme na to. Poprvé, historické spisy. Kristus nie je len charakter z nejakej náboženskej knihy, ale je to skutočná historická postava, ktorého existenciu potvrdzuje viac spisov ako dokonca takého Cezara alebo Alexandra Veľkého. No a čo je ukrižovanie? Potvrdené viacerou nezávislými autormi. Druhý fakt. Prázdny hrob. Nikto nikdy nenašiel Kristovo telo. Čo sa s ním mohlo stať? Mohlo ukradnúť niekto napríklad z jeho následovníkov? Pri takých prísnych opatreniach, ako bola napríklad rímska stráž, by to bolo nemožné. Ukradli ho teda jeho nepriatelia? Tým by len potvrdili jeho predpoveď o zmŕtvychvstaní, čo určite nechceli. Tretí fakt. Svedkovia boli ženy. Vo vterejšej kultúre svedectvá žien neboli považované za dôveryhodné. Prečo by teda autori týchto záznamov ako svedkov pripisovali ženy? Ak by to bola fikcia, nikto by ich neprijal. Štvrtý fakt. Zmena správania učeníkov. Následovníci Krista sa po jeho smrti totálne zbabelo rozprchnú. Avšak zaujímavé je, že po jeho zmŕtvychvstaní sa zrazu stanú z nich neohroziteľnými hlásateľmi tejto špeciálnej udalosti. Mnohí z nich boli kruto mučení a dokonca aj zomierali práve kvôli tomuto presvedčeniu. Prečo by riskovali život, ak by si to celé vymysleli? Fakt číslo 5. Rýchle šírenie kresťanstva. Jeden z najväčších dôkazov je, že kresťanstvo sa neskutočne rýchlo rozšírilo po celom Ríme. A to napriek veľmi tvrdému prenasledovaniu. A kresťanstvo nielenže prežilo, ale ovplyvňovalo hodnoty, ľudí, dejiny a dodnes ovplyvňuje miliardy ľudí po celom svete. Ježiš predpovedal, že vstane z mŕtvych. A ak sa to naozaj stalo, potom platí aj druhé tvrdenie, ktoré o sebe hovorí. Že je Boh. A záverečný podtwist. Ježiš žije aj dnes a ponúka ti priateľstvo. Chceš vedieť viac? Pridaj sa do nášho online kurzu Cesta k Bohu alebo si kúkni videa na našom YouTube kanáli, kde sa dozvieš, či